odstartované! Máme odstartovaný první běh a je hned jedna tyšia havária. Pretekári na miesta. A je odstartované! Aj, tu máme hneď aj jednu veľkú kolíziu, ale aj tento štart sme úspešne zvládli. Poprosíme do režie, zvuk dole. Pretekári na miesta. A je to odštartované, ideme na to. Takže záverečná detská kategória v rámci defendit detských behov už je na trati. Takže aj tí, ktorým nebolo dopriať... ...behať do cieľovej brány. ...farbách. A že sa nám to objavuje všetko v cieľovej rovine. A jeden z organizátorov, Lumír Hlavač, priváža do cieľa svojho senátora. ...potlárbovo rezivovo Havižovská desítka, konkrétne defendit z detskýbe. A odštartované! Takže veľmi pekne ďakujem pánovi Bohuslavovi Nemcovi, zástupcovi primátora mesta Havížov, za nádherný výstrel. Nikoho netrafil, na šťastie. A my môžeme sledovať, ako budú prebiehať súboje na 5-kilometrovej trati. Takže tu už nie je o nejakú výkonu, o to, aby sme to zvládli, aby sme sa hýbali.